prepáč mi, odpusť mi, ja... Ernan, prepáč mi to. Nemala som ťa v úmysle raniť ani uraziť. Jediný okamih môže všetko navždy ukončiť. Čo sa deje? Kam to bežia? City. Šla na more v tejto búrke riskujúc svoj život. Sú však silnejšie ako strach. Šla hľadať svojho kapitána. Búrka, dobrodružstvo lásky. V pondelok o 17.20 na Wow.